Vítajte, dnes vám predstavím nový model Alfa Romeo Junior Ibrida vo výbave Speciale, ktorý spája nadčasový taliansky dizajn s pokrokovou technológiou. Toto kompaktné SUVčko je určené pre tých, ktorí túžia po dynamickom jazdnom zážitku a prvotriednom komforte. Pod kapotou tohto konkrétneho auta nájdete benzínový motor s objemom 1,2 litra, ktorý poskytuje výkon 136 koní. Motor je doplnený hybridnou technológiou, ktorá zaisťuje nižšiu spotrebu a ekologickú prevádzku bez kompromisov na dynamike. Ak ste fanúšikom elektrických aut, môžete zvoliť elektrickú verziu tohto modelu s označením Alfa Romeo Junior Elettrica. Mimochodom, elektrická verzia vo výbave Veloce disponuje výkonom 280 koní. Alfa Romeo Junior Ibrida má dva typy prednej masky. Výbava Junior má retro masku s nápisom Alfa Romeo a výbava Speciale má 3D logo kríž s hadom. Zmenou prešlo umiestnenie štartovacieho tlačidla. Z volantu sa presunulo na stredový panel. Výbava Speciale prináša prémiové funkcie, ktoré zaručia výnimočný zážitok z každej jazdy. Full LED svetlomety, ostré a jasné osvetlenie pre bezpečnosť za každých podmienok. V rámci príplatkového balíka si môžete predné svetlá zmeniť na Matrixové LED svetlá. Maximálny komfort pre vodiča zabezpečí sedadlo s masážnymi funkciami. Výbava Speciale disponuje tiež navigáciou, bezdrôtovým Android Autom a Apple CarPlay, bezkľúčovým odomýkaním, 18-palcovými diskami, zatmavenými zadnými oknami, vyhrievaním čelného skla aj predných sedadiel s elektrickým nastavením, lepším kamerovým systémom, asistentom pre jazdu v kolóne a veľkorysým batožinovým priestorom s objemom 415 litrov, do ktorého sa dostanete pomocou bezdotykového otvárania. Alfa Romeo Junior si zachováva tradičný charakter značky Alfa Romeo, športový duch, precízne spracovanie a vášeň pre detail. Každá jazda bude plná emócií, či už prekonávate mestské ulice alebo otvorené cesty. A ak máte v sebe športového ducha, môžete si objednať športové sedadlá Salbet Corsa. Objavte nový rozmer jazdy z Alfa Romeo Junior Ibrida Speciale, autom, ktoré kombinuje výkon, technológie a štýlovosť v dokonalom súlade.